Toto je, toto sa mi páči, typická dedina, pekná záhrada dozadu. Role, všetko. Všetko má to pri dome, žiadne to, je treba cestovať, benzín spalovať. Je to krásne. Pekne ohradené, všetko rozdelené. Niekedy ja z toho času to takto nevyzeralo. Tuto. Bolo škaredé všetko, ale teraz už ako odkedy je to tak, tak je to v poriadku. Tá doba je taková, každý začína. Tak už teraz sa každý vracia a dáva do poriadku okolo seba všetko, aby to bolo čisté a nie tam.